prvá tretina bola trošku kostrbatá z našej strany, to priznám, ale myslím si, že od druhej tretiny, kedy sme si vysvetlili niektoré veci v kabine, tak tá naša hra už mala spát. Ja si myslím, že sme mali až dostatok vyložených ešte gólových šancí naviac, aby sme ten výsledok navýšili, nestalo sa. A ja si myslím, že v závere sme už ten zápas odkontrolovali. Ten záver bol aj poznačený viacerými pesnými súbojmi. Dokonca vy ste mali tam nejakú slovnú prekáračku s trénerom Majorošom. O čo tam išlo? Viete, čo vám poviem? Poviem to takto. Čakal som väčšiu kultúru od zahraničných trénerov a nečakal som to, že bude provokovať cez striedačku našich hráčov. Preto som zareagoval aj ja, aby si takéto veci nedovolal. Trošku ma to mrzí. Bude to ešte ostrá séria podľa vás? A ostrá. My určite neuhneme z tých súbojov, ktoré nás určite zajtra čakajú, a pôjdeme za svojím cieľom. Zajtra slovíčko mečbal je na mieste? Jo, vôbec by som to tak nenazval. Mečbal. My urobíme, ako stále hovorím, odkedy som prišiel k mužstvu, ideme spraviť ďalší krok. A ten nás čaká zajtra. Čo myslíte, v akom duchu za to bude zajtra dnes? Bude to opäť také nervózne ako dnes, alebo sa to upokojí? Ťažko povedať, či to bude nervózne, nebude nervózne. Ako som už povedal, my určite neuhneme z tých našich súbojov. Dovolím si tvrdiť, že ešte pritvrdíme. Ako to ukázali naši hráči, proste my sa toho nezlakneme a pôjdeme si za svojím cieľom. Poctivo pracovať, tak ako sme to robili od druhej tretiny v dnešnom zápase. A my si myslím, že keď budeme dodržiavať tieto veci, ktoré sme si povedali, tak to bude dobré.